Takže príjemný dobrý večer, dámy a páni. O 15 minút začíname. O 10 minút začíname predstavenie. Dámy a páni, o 5 minút štartujeme predstavenie, prosím. O 5 minút štartujeme predstavenie, prosím. O minútu. Luky, kde si? Už nemusíš. A toto som ja, Lukáš Pavlásek. A som jedným z najúspešnejších hercov na Slovensku. Stop! Tak ešte raz. Lukáš Pavlásek síce som a som aj herec, ale že by som bol najúspešnejším hercom na Slovensku sa povedať nedá. Ale verte mi prosím, že sa o to dennodenne snažím. A aby toho nebolo málo, som aj poriadny stresmen. No, a práve preto som sa rozhodol napísať svoj úplne prvý a dokonca aj vtipný memoár o svojom nielen súkromnom živote. Ak podporíte moju kampaň na vydanie knižky Trapas môj každodenný, tak vedzte, že vám spôsobím nielen brušné kroče od smiechu, ale prenesiem vás aj do môjho hereckého zákulisia. Ďakujem.